Čaute ľudia, ja som Aceki Suce a vítam vás u tohto videa, kde 125 už funguje. Momentálne idem ešte ku kamarátovi spraviť zadnú brzdu, lebo má na to tú Origo ovzdušňovačku. A predná brzda ide, tak idem po papuli pomaly po prednej brzde. Takže idem tak, aby som to ubrzdil, keďže sú tu všade kamene a tak. A ako vidíte, motorka je celá hotová. Ja som to včera netočil, lebo som mal vybité GoPro, nedal som si ho cez týždeň nabiť. A vlastne čo sa tu iba robilo, tak sú špice, že sa dávali tie bužírky na to, na tie špice. Ďalej, aj dozadu, reťazovka sa tu dala. Tu ste videli aj v objednávke, čo prišlo, tak prišla nová radička. Ďalej olej do benzínu, Ipone tam dávam. A ďalšia vec, čo sa zadná guma obula. Pirelli, škorpionka, taká fajná. A ešte som večer dorábal svetlo. Takže som tu spravil na tú baterku, potom vám to ukážem, mám tam aj nejaké fotky, ale potom vám to ukážem ešte nakoniec. Ako vidíte, tak tu sú vyvedené dva šroby, čo ale vôbec nechytajú, len ich plánujem ešte trošku skrátiť. Dobre, tak sa ideme trošku previesť, spravíme tu zadnú brzdu u kamaráta a ja poviem asi niečo pomôcť, tak by som išiel na 125, aspoň by som ju trošku previezol. Tak kúkajte.